Ahoj, zdravím všetkých. Ako už viete, alebo aj možno niektorí neviete, mám rakovinu a robím zbierku na Donio.sk. Všakže a medzi tým hľadám spôsoby, ako v podstate sa vyliečiť alebo udržať pri živote. Momentálne mi kvapká infúzia a našli sme spôsob, čo je vraj veľmi dobré. Je to vlastne s včelami, včelím jedom. Tak, už som bola prvýkrát, zase v štvrtok idem znovu, tak dúfaj, reakcie mám. Dobre, museli sme urobiť všakže, či nemám alergiu na včelí jed. Vďaka Bohu to vyšlo dobre, nemám. A tak uvidíme, čo bude ďalej. Takže mám aj video o tom, tak to pripojím k tomuto. Bolo to zaujímavé, trošku aj bolestivé. No tak ale všetci vieme, ako boli uštipnutie včelou. Tak to pripojím k tomuto videu. Takže už sme potom. Celkom sme to prežili. Cica, poďte. Máme tu aj Cici. Tá druhá nám ušla. Ni? Čo je? Takže tak. A môžeme ísť domov.